Jessie, čo to je to biele? Čo je to biele? To si ty? No dovoľ. Čo je to biele? Jessie, čo je to biele? Jessinka, Jessie, čo je to biele? No tak Jessie, ty si to. Prvá pomoc. Ono to ide na ňu. Jessie, čo je to biele? Jessie, pomoc. Prepáč. Áno. Čo je to biele? A to ide do teba. Jessie, stalo sa ti dačo? Čo je to biele? Čo je toto pošleté biele od teba? To si ty? Jessie, čo je to biele? Len tak, Jessie. No dovoľ, odpovedaj mi, Jessie, čo je to biele? Jessie, naozaj. Pozri sa, to si ty však. Čo je to biele? Myslím to teraz fakt. To už nie si ty. No, to je ale hrozné. Teraz to bude dačo biele. Kto bude? Zase. Jessie, kto bude byť dačo biele? A čo je to? Ale no tak, Jessie, neutekaj pred bielým. Je to na teba. Jessie, utekaj. Beží to za tebou. Jessie. Jessinka, utekaj. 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 Utekaj, ako len môže. Utekaj. Jessie, ja by tebou idem preč. Jessie, tak...